Tréner Milan Bartovič včera si stal trénerom roka za minulú sezónu, tak čo to ocenenie pre teba znamená? Znamená to veľmi moc, veľmi si to vážim a ctím, že som mohol byť vlastne ocenený takouto krásnou cenou. Tréner roka není vlastne ocenenie individuálne, ale je to ocenenie celej organizácie, vlastne od majiteľov, manažérov, trénerov, masérov, kustodov, hej, ale hlavne hráčov, hej, vlastne, ktorí pochopili vlastne tú našu víziu a cestu a pracovali fakt veľmi dobre, takže každopádne nemôžem zabudnúť našich fanúšikov, ktorí vlastne nám dávajú tú podporu aj energiu každý zápas, takže je to také ocenenie pre mňa krásne, jak sa hovorí, že každý dobrý tréner má za sebou dobrý tím, tak ja môžem byť a mám to šťastie veľké, že môžem pracovať v takej dobrej organizácii, aký je Precision.